Mať svoje vlastné miesto na oddych a najlepšie v prírode je snom viacerých. Nakoniec Slovensko má pomerne silné korene v chatárčení, no mnohí z nás majú radi aj pohodlie. A nie každému vyhovuje prísť do studeného objektu a čakať, kým sa rozkúri, zvlášť v zime. A ani nemusí. Máme predsa technológie, ktoré nás k tomu pohodliu posunú. Na mysli mám také diaľkové kúrenie, ktoré už funguje aj v mnohých domácnostiach. Dnes mám pre vás jedno naozaj zaujímavé od odborníkov z Thermocontrol. Funguje totiž na známej bezdrôtovej sieti Zigbee, ktorú len tak niečo nezaskočí a je mimoriadne jednoduché na ovládanie a aj na inštaláciu už aj do fungujúcich domácností. No nemusí to skončiť len pri diaľkovom kúrení. Poďte sa teda pozrieť na to, s čím vám dokáže systém Salus Smart Home pomôcť.